Zdravím všetkých milovníkov aleji a priaznivcov ankety Alej roku. Momentálne sa nachádzame pod korunami stromov tohtoročnej víťazky. Je ňou Klokocká alej z Tábora. Táto krásna, dlholeká alej spolu s křížovou cestou vedie od Klokockého kláštera priamo k Tismanickému údolí. Nachádza sa tu viac ako 180 rokov. Vďaka svojej histórii a dlhovekosti patrí medzi památne stromy. Svarovská alej, ktorá získala titul alej v minulom ročníku, toľko šťastia nemá. Hrozí je čiastočné vykácanie kvôli úprave silnice. Chráňme a starajme sa o aleje, ktoré nám tu zanechali naši predkovia. Dokážeme im, ale i ďalším generáciám, že nám záleží na kultúrnom dedičstve a prírode okolo nás. Gratulujem víťazke i regionálnym víťazom a ďakujem.